Spoločnosť Maslen je najväčším slovenským výrobcom plechových strešných krytín a trapezových plechov a širokého plechového strešného príslušenstva. Naša spoločnosť vznikla v roku 2003, keď ju založili bratia Jaroslav a Pavol Maslenovci, ktorí stoja v čele firmy už dodnes. Z malej rodinnej firmy sa stal najväčší slovenský výrobca, ktorý je známy nielen na Slovensku, ale taktiež aj svojimi pobočkami v zahraničí, ako sú Čechy, Rakúsko, Maďarsko či Rumunsko. Centrálnu výrobu máme v Banskej Bystrici. Naša hlavná doména je tvarovanie plechov zastudená, odvíjaním zvítkov z európskych hutí, pričom okrem základných plechových strešných tvarov vyrábame aj široké plechové príslušenstvo, ako sú doplnky k strechám a zároveň aj zvodový systém. Naša spoločnosť svojím dlhým pôsobením musela chrániť svoju značku. Nie len logo spoločnosti a názov spoločnosti, ale aj názvy jednotlivých produktov. Jedná sa napríklad o pojem škrytplech. Tento pojem, už ako samotný, mnohí ľudia si osvojili a akýkoľvek plechový produkt volajú škrytplech. Ide vlastne o jedinečný náš produkt, ktorý je veľmi výnimočný, ikonický a máme ho od začiatku vzniku spoločnosti. Aktuálne máme chránených 8 obrazových, 6 slovných ochranných známok a taktiež aj 2 patenty v riešení. A v patentových riešeniach sa venujeme novým inováciám. Dnešným trendom je riešenie solárnej situácie a solárnych systémov a preto aj my snažíme sa inovovať a držať konkurencieschopnosť. Ochranou pojmov našich produktov vytvárame okolo našich jedinečných výrobkov určitý štít. Hlavným cieľom je ochrániť Maslen značku ako takú. Nejde iba o logo alebo pojem. Je to zároveň nositeľom priezviska našich majiteľov a z tohto dôvodu si musíme zachovať serióznosť, profesionalitu a držať kvalitnú reputáciu. Mali sme v minulosti prípady, kedy naša konkurencia použila názov niektorých našich produktov. Jednoducho sme ich oslovili a požiadali ich o stiahnutie týchto názvov, nakoľko sú chránené našou ochrannou známkou. Úspešne sme takto dosiahli jedinečnosť, ktorá patrí iba nám, ktorú si chránime a za ktorú si aj platíme. Takýmto spôsobom odporúčam aj ostatným, ktorí si chcú chrániť svoju jedinečnosť a unikátnosť, aby využili ochranné známky v podobe slovných, obrazových, prípadne patentových riešení.